Let me live with all the things I'm deeply. Something's
aspect. Băi, nu las pe Jack. Am văzut și domnul pe Jack. Who's in front of you? And if you assume just like them, what good will it do? So find out for yourself, say your ignorance, or stop bleeding through. Forces me to believe in this, and I have learned to see. And I can only say what I've seen and heard, and tell me you can choose. And every choice you make will affect you. Search your own self. Thank you.
Je to strašne tvrdé, vieš? Tak, to by sa žužila. Stretli sme tu snowboardistu Stopolčan, mám čo si povedať. Dneska celé zle. Slnko svieti, vietor nefúka, teplo je, lyžovačka ako hovado, normálne rozmýšľam, či sa nevrátime na chatu. To je piča, neznášam tie Alpy, musíme zajebať na snehu, že? Je to tak. Ten má ti do toho. Teraz je super DJ do prvej skupiny. Ešte Noko by mohol ísť do prvej. A Ďuro! Ja? No, díči. Tak kto hrá druhý? Nie, je to jasne napísané na týchto Ďurikov. Je to jasne, ja viem, čo to písal. Ale toto bude jasný na lyžiach a Peter hráva hazard. Yeah! Hrá v gábuže. To bolo vás. Good. To bolo vás. Takže ty ideš s nimi. Šimanský! Bam! A bol Miloš nejaký, či ne? Nie, bol Babčo. Babčo je Miloš? Povedať niečo. Babčo, Čini hovoria za jeho. Tak ale, trošku úsmevu to chceme. Ja teba sledujem veľmi krát. Či druhé skupine. Ty kukáš. Čo si vieš? Musíš tak. Je to hosteska, že nie, že kuká tak to. To je jasné sa. Každú kartičku sa mala mysli spoločne. Marek. Daj dole tebe. Ale to mám, že teď chcem vidieť, ale to nebudem povedať. Ale no. Nie, ale no, ale Marko sa ide. Noko ide za ňou. Noko je v druhej skupine. Ale tu je Noko, Peťo nie. Peťo malý. Do piče, tak kto je Peťo? Tak je nás potom ono 3 asi.